Já jsem se narodil 11. februára 1930. Lůčky. Okres, to byl vtedy okres Kremnice, ale je to okres Žer nad Hronom. Lůčky a Kunešov a Kremnické Vaně hory, to byli baníci. Baníci a Kremničané, hej? Ty to chodili do Kremnické Vaně. Teda materská reč byla švábština. Švábština. Je to podobné jako němčina, ale švábština, normálně. Lvíte, velký rozdíl pravo němčinu a švábčinu. V škole jsem jen 8 tried, tak jsou 8 ludové, nebo jináč lůčky a tyto dědiny všetky, že byly německé školy. Hej. Na slovenské školy, keby jsem byl chcel jako dále studovat, hej. Tak bylo nemožné, lebo slovensky jsem nevěděl a německé vysoké školy neboli. No my jsme aj slovenčinu učili, ale to bylo tak, do týždňa dvakrát jednu hodinu hej, slovenčinu. Keď jsme aj německy rozprávali, my jsme neboli Němci, my jsme byli Čechoslováci. A i takto k my. Například, keď jsme přišli do Německa, ani jeden nám nepovedal, že jsme Němci. Vždycky jsme byli Čechoslovák. Prebač, že jsme německy rozprávali, německé školy. Ale my jsme, to byla len národnost německá. Ale můj otec mi vždy zakázal, já jsem nesměl do Hitleru, on je Hitlerjugendist. Vůbec, lebo on nenávidí Hitlera. Vždy nadával, Hitler je vrah. A to aj tak bylo. No. A bochrán, aby jsem já byl šel vládět, tak to, jako jsem Hitler jubil. To jsem mal zakázané. My Slováci, my jsme nepocítili, že vojna je. My jsme vojnu, len vtedy pocítili v 44., když začali tuto partizány. Ale předtím jsme ani německého vojáka neviděli. No my jsme vůbec nevěděli, že vůbec je vojna, my jsme si žili v kludě. Ale vtedy v 44. to už bylo na 99%, že Hitler prehrá. No a vtedy partizáni šikovali, že oni, a co bylo zle, tak oni tu začali normálně prenasledovat všetkých Němců nás. A tak dále. Prvé, co boli učitelé, oni rediteli a tak dále, normálně oni mučili a zastřelili. Například v Lučkách, hej, tam jsme mali riaditeľa, Liman se volal a jeden učitel, ten byl Holko se volal. No a naraz Němci, teda partizáni přišli a už jich hledali. Ale co se stalo? Nemohli jich najít. V onom hledali v škole a v bytě a tak dále. Ale oni byli v evangelickém kostole. Tam hrali na orgáně. No ale jedna služka, voláka byla tam, čo blízko bývalo, tak utěkala. A šikovně jim povedali, že partizány vás hledají. Tak normálně se vyškrábali hore na věžu hore. Ten učitel, ten byl taký švihák, ten až na vrchu stačil, ujist hore, rozumíte, ale ten Lehmann to byl taký pevný chlap, tak prešel jen dvě, tři rady a nevládal dále. A partizány ich našli potom. No ale potom vyzvali ho, aby přišel dolů, nic, že se mu nic nestalo. Nic nestane a tak dále. No a čo se stalo? Přišel normálně poslednou hradu a tak dále. Normálně za samopalom ho zastřelili. Padl dolů a hotovo. A ten učitel všetko viděl dolů. No a teraz čo všichni? Išli preč.
On myslí, že len ten oný bol tam. Ale potom oni zase volali, že aj učiteľ učí, že tam je. Si predstavte, on zase sa vrátil, ale medzi tým ten učiteľ skočil šikovne dolu a už bolo, tak sa zbriežilo a marš normálne cez poli a tak ďalej hotová, ušiel im. A sám vtedy ten oný veliteľ partizánov. A sám bol Nemec. Bol Lúčan, Géza, Lacko sa volal. To bol Kubiš, bol Švarc a Lichner sa písali. To boli partizány. To bol Kubiš a Švarc, to boli mojemu otcovi švagrovia a tak ďalej. No hovorím, ale keď potom ako Nemci prišli, tak viete, až potom si pochytali normálne, oni všetci traje išli do lágru. A tam v koncentračnom tábore. No a tam si prežili svoje. No a ten Švarc, Kubiš, stríc, čo bol, ten prežil, ale ten Lichner, ten tam zomrel. Ten sa nevrátil. Nehovorím, bude tam, ako rozprávali, bolo čo strašné. Hovorím, nahľadovali, hovorím, zimy a všetko možné, čo rozprávali. Tam normálne, každý deň, čo plné vozy, mŕtve oni vozili, čo zomrie hladom. A to všetko väčšinou boli, čo politické, ako oni boli, že ich pochytali, alebo Židia a Cigáni. To bolo čo strašné. Už potom hovorím, už hneď potom, keď vojna skončila, strašno ten Agor Kubiš a tak ďalej. Vlastne deti utekali od otca. Viete prečo? Lebo bol taký chudý. A mal tiež dve dcery. A kričali, to není môj tatík, to není môj tatík. Boli smutné chvíli, ale aj šťastné, že sa vrátili. No. A partizány to ani nehovorím, čo tí potom začali. Oni bez zbraní ľudia chodili strieľať. A bez oni, že by sa boli vyrážali, lebo prepadli, lebo čo. Povieme napríklad oni Glazerov, Sklené. Čo robili? Tak išli normálne všetky títo partizáni, kremnické a tak ďalej, tak obsadili celú dedinu a od 18 rokov do 60 rokov všetkých mužov zobrali. Normálne, hovorím, oni bez oni, ešte aj farára, všetko, skrátka všetko. Naložili do tých svinských vagónov na stanice a tak ďalej. No ale už predtým museli, tri jamy kopali, ale vtedy už tušili títo, čo tam, no asi si vraj rob kopeme. Sme mali strach, že, ako som povedal, že aj nás tam tie partizány všetky postrieľali. Tak sme ešte, hovorím, ešte pred frontom, sme evakovali do Rakúska. Prešla fronta, ale tu väčšinou oni prešli Rumúni. Lebo Rusi boli také, oni potom múdri, oni najprv cudzí oni do frontu dále a oni potom za ním boli hrdinovia. No. A za to, čo, celá vojna a tak ďalej, vždy sa hovorí, že Rusi. Američani im vyhrali vojnu. Američani vyhrali, nie Rusi. Z druhých dedin, hej, a tak ďalej, prišli tam bývať. No, u nás napríklad v Lúčkách prvý prišiel z nevoľného, Volko sa volal, no, on bol prvý, no, a potom druhý, tretí, a to, viete, to, tam bolo všetkého, on vozy a nábytok, všetko to nahrábali, všetci, potom koľko sa aj rabovali, aj tu, aj stade, to normálne, všetko, tie Slováci zase, aj v skrine, no, všetko sa rozbrakovalo.
keď koniec vojny bola, tak bolo tam prišlo vyhlásené, každý, ktorý sa prisťahoval a tak ďalej, musel behom 24 hodiny musíme odísť od. No tak potom zase sme oni do vagónov a teraz horšie bolo, cez Bratislavský most tam sa nedalo cez Dunaj ísť, ale v Budapešti tam už bolo taký provizorný pontonový oný most. Hej, tak sme išli normálne z Rakúska dolu cez do Maďarska až do Budapešti a tam sme išli potom smerom hore na Slovensko. Keď sme prišli do Viedne, tu hore tam na stanicu, nechoďte domov, tam vás, oni tam budete do lágru a tak ďalej. Niektorí sa zase vrátili a ostali tam v Rakúsku. Ale otecne domov. Tak doma, my sme neboli v Rakúsku doma. Len tu, to bolo náš domov, toto tu. Slovensko. A mohli sme tam ostať, ježiš, Maria, hovorím, tam jedna žena bola. Otec so synom padli na vojna, oni na fronte vojna. A viete, koľko tam mala statku? Tam mala, hovorím, dva páre konie, a neviem, hovorím, koľko oni. A boli dvaja Poliaci, čo boli ako zajatí, viete, tieto obrávali tú pôdu. Ale ako prišlo koniec vojny, odišli a ona zostala sama. A tak prosila otca, ona všetko prepíše, len ju, aby sme opatrovali a aby prebral statku. Ale otec len domov, lebo že domov máme dom, doma máme pole a toto všetko. V Kremnici tam sme mali pred mestským domom, tam potom vyhľadávali, kúkali, že ktorý bol ako oni, vojak a tak ďalej, normálne zobrali a zavreli. A my ako deti a rodičia, my sme nesmili potom i domov. My sme nesmili domov. Všetko na Kremnický baňa, hore, do lágra sa to volalo. Tam sme boli ubytovaní. A my sme do vlastného domu sme nesmili. My sme všetko stratili, všetko máme konfiškované, kričali. Hovorím, a tak sme boli, oni vyzerali. No a teraz tam v lágri, tam viete čo, tam bolo hlad. Tam, čo, ráno si dostali za lyžicu múku, hej, alebo fazul, alebo čo, a to všetko. Tam bolo hlad. Nebolo oni, čo jesť. Strašno, čo sme tam prežili. Ale potom žili, dobre bolo, viete, bolo, že to asi Pán Boh dal, že oni potom, oni v 45. veľmi úrodný rok bol. Všetkého bolo. My sme chodili potom na jahody, tam bolo čučo jetok. A potom dokonca sme aj chodili žobrať, viete si predstaviť. Aby sme kúsok chleba voľakom od voľakom dostali a tak ďalej. No a potom otec potom si našiel robotu, išiel na lesnú správu za kočiša. No a tam sme potom ostali v jednej garáži, tam sme spali a tak ďalej. A otec normálne robí ako kočiš a tak ďalej. A mama sa ani neukázala, lebo ona ešte chodila v kroji, lebo hned by boli zbadali, že je ako Nemka a tak ďalej. Ale my ako také chlapci, my sme už chodili furtom isťovať, že čo sa všetko robí. A to potom sa pomaličky všetko ukludnilo, ale hovorím, že my sme tam potom bývali od 45. do 52. Sme bývali na lesnej správe v Kremnici. Do vlastného domu sme nesmeli, u nás bolo, my sme všetko mali konfiškované, cudzí bývali. No ale potom čo? Potom po tých rokoch už v 52. alebo 3. tak sme potom mohli ako podávať dekonfiškát. Rozumiete? My sme boli ako cudzinci a tak ďalej. No hovorím, ale museli sme dať dekonfiškát, takže to nám potom uvoľnili. Hej, a potom sa oni v 52. rodičia sa oni sa v 52. Lebo ja som v 51. narokoval na vojnu. No, ale to tiež to, ako nespoľahlivý. Si predstavte, ako Peter Pák sa to hovorilo, tie černé baróny, ak sa pamätáte. Tak ja som bol medzi nich.
Čili si představit, a tři roky jsem musel, jsme chodili, jsme těžko pracovali. Ako hovorím, ako nespolahlivý. Na vojak jsem už musel teda být a tak dále. A oni jsem nebyl, rozumíte, jako občan československý. Tak znovu jsem musel, jako to se hovorí, ten slup skladat, že budem Čechoslovák a tak dále. A tak to potom jsem ostal tam. A když jsem povedal, že je, já jeden ten slup skladal, keď jsem cizinec, byl 24 hodin, by som mohl opustit republiku. Ale mal jsem jedno šťastie, jeden dostojník v Kremnici, byla aspirantská škola, a tam on vyšel jako poručík. A ten přišel vymení našu rotu. Vyťahol fotku, hej, tak dále, pekné dievče, ale Mária Najšlova sa volala, ale aj pekná fyrska, hej, a tak dále, ona bola pekná, ale tá brala všetko, a tak dále. Tore bola moja frajerka, ja hovorím, ja ako Toreku poznám, a tak dále. A potom sme boli s kamaráti. Potom ten poručík mi povedal, o 2 týždne bude preverovanie, hej, preverovanie, navrhnem vás. No, dobre, v poriadku. Prišlo aj tie 2 týždne, tak ho preverovali, to viete, sama šarža normálne, prišiel som, hovorím, som sa predstavil, prišiel na váš rozkaz, aby som si sadol, no tak som si sadol, no tak všetci kúkali a tak ďalej. No a ľudia mi hovorí, či viem, že prečo som u Petipákov. No ja reku, neviem, ja som potom tak vysvetlil, za to, že som národnosť Nemecka, nie. Za to, že sestra ušla, že je v Kanade? Nie. A za to, že brat je v Japone, Nemecku? Nie. A potom řekl, nevím, že prečo. Ja som řekl, nikomu nič neublížil, ani som sa volede nepripojil. Bola čo také, že by som bol vinný a tak ďalej. No a potom mi hovorí, či nemám vraj druhého otca. To bych musel vědět, že otec je baník, až teraz žije. A kde je mám bratr? Ten je řekl západně Německu, Matěj a tak dále. A potom kukali. To víte čo, my varem prečítáme oni kadry v posudu. Tak víte čo bylo napísané. Že můj otec byl velký nacista, aj s synom, hej, a velký protivník proti partizánům, a že byli zastřelení. No ja som bol ako oni, ako to reku možné, ako je to možné. Veď ja, otec reku, žije brat, som im povedal a tak ďalej. Že či to není pravda? To není pravda. Veď reku, otec žije a brat je v Nemecku. Ako môže takéto kadrové posudu dať, ktoré není pravdivý? Kúkali všetci a tak ďalej. Viete, čo som im povedal? Len mi povedzte, kto mi ten kadrový posudok dal. To mi nemôžem povedať, čo povedal. To mi nemôžu povedať. No, ja viem, jedno bolo aj dobre. Jedno alebo dobre. Ja neviem, keby mi to boli povedali, že ktorý mi ten kádor vyposledoval, ja by som musel bol pomstil. Keď bar, ako keby som aj dom bol podpalil, keby som už obráčil. Ale nepovedali mi, a tak som si myslel, že viem asi ktorý, ale nemohol som potvrdiť, že čo. No. Tak znamená, že čo som vám spomenal, ten rod, čo bol Kremnice, bol riaditeľom a tak ja ze synom. Ten, kde boli zastrelení. Mňa si oni splietli, že som ja ako syn. Lebo ja som rod TH a o ten riaditeľ bol rod T, 2T a tak ďalej. Tak takto som sa dostal do také šlamastiky. Ja mám 2 céry, tie už nevedia vôbec. Ani nemecký. No my sme ich nemecky nenaučili, lebo viete, ako sme boli prenasledovaní, tak na čo ich budem učiť nemčiny, keď ich podcenovali, do Nemčov nadávali. No, to boli také nadávky, sme dostávali, že len. A keď sme rozprávali, aj my, keď sme koľkokrát po fronte rozprávali, tak hovorím, tak sme dostali po ústach. Len slovensky máme rozprávať, ale nie nemecky. Bolo priamo zakázané. Viete, čo kričali? Hovorím, slovenský rozprávaj, lebo slovenský chlieb žereš, tak to nám povedali. Tak taký život. No, ale teraz som šťastný.
Máme, hovorím, no, my jsme začali ozaj s mojou ženou z nuly, hej, z nuly, no. Hovorím, no ale potom a tak ďalej, hovorím, po trochy, po trochy, po trochy sme ho potom...